Ahoj. Dnešná hlasovka bude taká trošičku ohúčaná, lebo bude z auta, ale verím, že ma budeš dobre počuť a že nejde ani tak úplne o kvalitu toho zvuku v tomto prípade, ako o obsah, ktorý by som ti chcela sprostredkovať. Pozdravujem ťa, kedykoľvek počúvaš túto hlasovku. Práve som bola vo fitku a vypočula som si rozhovor takých krásnych dám, dvoch veľmi, veľmi naozaj pekných žien. Ale ani nie tak vypočula som si celý, opäť o tom budem aj hovoriť, že aké je to jednoduché vyťahnuť niečo z kontextu a spraviť z toho záver. A preto iba poviem, že ma inšpirovali v jednej takej úvahe, k takému zamysleniu, pretože niečo sa rozprávali a ja som započula vetu o tom, ako treba oddeliť dušu od tela. Áno, ono to určite malo nejaký úplne iný príbeh, ale mňa zaujala táto veta. A ja som sa vtedy tak zamyslela práve nad tým, že aký my sme zaujímavý tvor, ktorý sa neustále snaží oddelovať dušu od tela, myseľ od srdca, ja neviem, biznis od vzťahov, vzťahy od lásky a čokoľvek, čo vnímam veľmi dlho, že sa stále snažíme niečo od niečoho oddeliť. Ale to je veľmi nezmyselné, to, o čo sa tu pokúšame, pretože nejde oddeliť duša od tela, pretože je vtelená a ona zažíva spirituálny zážitok v tele, ako sa dá oddeliť. Keď sa naozaj uvoľníte v tom svojom vlastnom tele, tak tá duša rastie, expanduje, teší sa a vy žijete ten život v súlade so zámerom duše. Ale prečo by ste tu potom inak boli, ak by ste si neprišli zažiť túto hmotu? A je jasné, že ako duša ste nekonečné bytosti, ktoré tu navždy zostanú a v nejakej existencii a v fungovaní v akejkoľvek podobe, ale prečo sa pokúšame stále niečo oddelovať a paradoxne smerovať k jednote? Je to veľmi zaujímavé pre mňa, ja sa nad tým zamýšľam, ako sme nelogicky často a o čo sa tu vlastne pokúšame a často potom trpíme, keď sme v oddelení, keď si myslíme, že nie sme toto telo, keď si myslíme, že no my nie sme toto telo ako také, pretože to telo je zložené z energie, vibrácie, frekvencie. Je to zhutnená hmota, ktorej nažíva naša duša. Ale my sme duša spojená s týmto telom, tu a teraz, v tejto inkarnácii. Takže niečo také oddelovať je, ako by ste si chceli odťať ruku od tela, že to nie je vaša ruka. To je nezmyselné. My potrebujeme začať spájať. My potrebujeme začať prepájať a chápať, ako súvisí telo, myseľ, duša. Ako to celé súvisí s jednotou a s veľkoleposťou tohto života, stvorenia, vesmíru, Boha. Pretože pokým budeme stále oddelovať, budeme v tom utrpení. A pokým začneme spájať, prepájať a harmonizovať a užívať si to, ako to je, tak budeme zažívať veľmi príjemné pocity, príjemné a budeme priťahovať a život vyľaďovať do jednoduchosti bytia, do tej krásy, že naozaj my veľa toho v živote nepotrebujeme. Preto, aby ste žili, stačí vaše telo. Stačí na to, aby ste žili. Ja viem, že možno sa teraz zamýšľate, že veď, ale potrebujem jedlo, neviem, niekde spať a vodu. Áno, to je v poriadku. Ale uvedomte si, že to je pokrm vášho tela, ale stále to telo na to prežitie potrebujete. Keby ste ho nemali, nepotrebujete žiaden pokrm. Nič. A ja som potrebovala dnes tak trošku vniesť, alebo a iba tak nahlas ako pomenovať tieto myšlienky a možno
To, čo mi príde veľmi zvláštne, že čo si tu na tomto svete robíme, pretože potrebujeme chápať, že telo, mysel, duša sú jedno. Potrebujú byť v súlade. Vtedy sme celistvé bytosti. Takisto ako nemôže fungovať už dnes v tejto dobe, ja hovorím, že v tomto aktuálnom svete biznis bez toho, aby ste budovali skutočné hlboké vzťahy postavené na princípoch úcty, rešpektu, pravdy, tolerancie, toho, že to platí, to, čo sa povie, platí. Už nemôžete oddelovať vzťahy od lásky a často v nich takto žijú ľudia. Trpia, sú tam a nie je im tam dobre a je to len preto, lebo tie vzťahy sú oddelené od lásky, myslím v zmysle to, že žijete v neseba láske voči sebe, ak ste niekde, kde nie ste vyživovaní. A takisto žijete v neláske voči tomu druhému človeku, pretože ho oberáte o život možno vedľa niekoho iného, kde by možno bol šťastný. A to len tým, že sme stále neschopní pochopiť, že oddelenie sa vo vzťahu neznamená oddelenie sa v živote. Pretože keď staviate vzťahy na láske, úcte, rešpekte a už nemáte tam tú intimitu a nemilujete sa vzájomne, to neznamená, že sa nemôžete milovať ako ľudské bytosti. V najväčšej hĺbke, čistote, kráse, pravde. A je naozaj veľmi zaujímavé, ako si tu nažívame, ako to všetko oddelujeme, ale je čas prestať s tým oddelovaním a začať spájať. Spájať sa do celkov, spájať seba, pochopiť celé svoje telo, fungovanie, podvedomie, nevedomie, vedomie, mysel, ducha, dušu, telo. Chápať, prečo vznikajú choroby, ako súvisia s dušou. Ako sa môžete oddeliť? Stále sa nad tým zamýšľam a nerozumiem. Nejde to. A možno to pre vás bude taká zaujímavá táto hlasovka, že miestami neuchopiteľná, alebo možno si aj pomyslíte, že wow, že Katka, že na čom fičíš, ale ja vám hovorím, že na ničom. Ja sa len tak zamýšľam nad životom. A potom mi tam ešte prišla taká ďalšia úvaha, ktorú by som vám chcela pozdieľať takisto, pretože tak ako aj ja som urobila na začiatku teraz tejto hlasovky to, že som povedala, že som počula jednu vetu z rozhovoru tých dám. Preto som aj upozornila na to, že pozor, pretože som to vytrhla z kontextu a ja nepoznám celý príbeh, ale zaujali ma tieto slova. Tak je to práve aj dôležité aj v tomto prípade si uvedomiť, ako jednoduché je vyťahnuť niečo z kontextu. Aké jednoduché je vidieť jedno video na Instagrame, z ktorého vidíte 60 sekúnd, v ktorom počujete niekoľko vied a slov, ktoré vám úplne nedávajú zmysel, lebo im možno ešte nerozumiete, alebo im ani nemusíte, to je jedno. A je to model nejakého iného človeka, ktorý rozpráva o tom, ako vníma svet a aké jednoduché je vlastne odsúdiť. Zhodnotiť na základe vytrhnutej vety či slov, a urobiť záver a súd. Aké to je jednoduché počuť časť príbehu a urobiť záver a súd a uspokojiť svoje ego a svoju myseľ a ráciu a rozum, že takto to je a urobiť si z toho vlastne taký obrázok o tom, ako to funguje v tom druhom alebo v jeho živote. Aké to je jednoduché a pritom nepoznáme celý kontext, nepoznáme príbeh, nepoznáme hĺbku toho človeka, nepoznáme jeho vnímanie sveta, nepoznáme, čo je za tými slovami naozaj, ako to myslí, pretože jedna vec sú slova, druhá sú za tým ešte energie a hĺbky. Za každým jedným slovom môže byť naozaj skutočne veľká hĺbka. A niekedy nie, niekedy sú to slova, ktoré sú veľmi plítke. A to je tiež v poriadku. Ale aké jednoduché je odsúdiť, alebo posúdiť, alebo zhodnotiť človeka podľa toho, že si vytrhneme iba 1 milisekundu, milistotinu z niečoho a urobíme z toho guličku a povieme si hotovo, tak to je. A tento človek je blázon, pretože povedal takú vetu, ale nepoznáme hĺbku. Pozor na to, lebo toto robíme často v našich životoch a škatulkujeme ľudí.
A aj to hovorím zámerne pretože som vypočula si, alebo teda opäť videla nejaký príspevok na Instagrame a tam bolo tak veľmi jednoducho zhodnotené, že pojednávalo sa tam o Bohu a práve o tom, že vlastne keď niekto nesmeruje k tomu Bohu správnym spôsobom a myslí si, že to je len vedomie a že nič iné, takže vlastne to nemá správne. A zase hovorím o tom, že viete, existuje aj veľmi vysoké ego v komunitách ľudí, ktorí nasledujú či už Ježiša Krista, Máriu Magdalénu alebo Boha a ešte to neuchopili v tom, že to všetko je symbolika a je to stále, keď sa vrátime k tej, alebo keď ideme k tej jednote, k tomu, že sa odzumujeme, každý jeden človek bez ohľadu na to, ako to má, ako to vníma, kam smeruje, je súčasťou tohto celého života a súčasťou tohto stvorenia a v podstate je v každom z nás, v našom srdci je duša a láska a my ňou sme a či ten človek vníma alebo nevníma rovnako, neznamená, že nie je láskou. A to správanie ľudí a to, ako ego ovplyvňuje obrazy sveta, pozorujem čoraz viac práve, a aj vnímam, že z týchto komunít sa tiež dá veľmi dobre tváriť na to, že ja viem niečo lepšie. A prosím vás, nenechajte sa do toho vtiahnuť, že vnímate niekde, že je niekto viac ezo, viac náboženský, viac veriaci, viac spojený s Kristom, s Bohom, len preto, lebo to tak vyzerá, alebo to tak tvrdí. Ale pritom v príspevku počujete a vnímate slova oddelenosti, slova súdov, hodnôt, a teda nie hodnôt, ale hodnotenia. Lebo to sa môže veľmi ľahko sklznúť. A my potrebujeme zostať bdelí a dovoliť si to bytie v tom, ako to máme. A prijatie v tom, ako to máme. A to neznamená, že sme menej spojení s Bohom, keď nenavštevujeme púte. A ja viem, že hovorím teraz niečo, čo sa trošku možno zdánlivo môže vylúčovať, keďže ja som bola na púti vo Francúzsku s mojimi ženami. Ale to neznamená, že tie, ktoré s nami neboli, že sú menej prepojené s Máriou Magdalénou, s Ježišom Kristom, s kýmkoľvek, s kým chcú byť. A na to si treba dávať pozor, aj keď tvoríte obsah na siete, aj keď pracujete v rámci vašej práce, aj keď ste coach, facilitátor, mentor, ktokoľvek, čokoľvek robíte a zdieľate, pretože je také jednoduché sa postaviť do pozície, že viem niečo lepšie. V konečnom dôsledku aj ja tu teraz robím to isté, viac menej, pretože nejakým spôsobom hodnotím a súdim, čo som navnímala, čo som započula. Ale nechcem, aby to vyznelo z pozície, že som niekto viac, alebo že viem niečo viac. Iba chcem, aby sme sa v tom ujednotili, aby sme sa v tom celom upokojili, aby sme pochopili, že všetko je OK, tak ako je a že každého vnímanie je v poriadku tam, kde je. Každý máme vlastnú, absolútne individuálnu cestu k poznaniu Boha, k poznaniu vesmíru, k tomu stať sa vedomie. Každý máme vlastnú individuálnu cestu a dokonale naplánovanú tou dušou. Takže tam je veľmi dôležité dať tú dôveru tomu, že každý koná v súlade s tým, ako najlepšie ten daný moment dokáže z jeho úrovni. A dajme tam lásku, a dajme tam prijatie, a dajme tam pochopenie a zrazu sa rozplynú všetky tie súdy, hodnotenia. A zase, možno sa mi žiada ešte doplniť jedna dôležitá vec, že nie je vôbec jedno, z akej emócie sa robia takéto, aj takéto hlasovky, ako teraz robím ja, aj príspevky, ktoré vidíte často na sieťach. Nie je jedno, z akej energie vychádzajú. Ak je to skutočne z takej tej hĺbky poznania, tak iba ste a nie sú tam emócie, nie je tam lútosť nikoho, ani súd.
je to len nejaké konštatovanie a je to vlastne čisté. A to, koho sa to má dotknúť, sa to dotkne, to OK. Ale zároveň, ak robíte akékoľvek príspevky práve z emócie, hnevu, ľútosti, že vám je ľúto, že niekomu môže byť ublížené, alebo ja neviem, že to proste nejako prežívate, tak to celé stále tvoríte. Dokola a do nekonečna to tvoríte a ste toho tvorcami. Takže iba si na to pozrite, že z akého miesta z vás vychádzajú slova, ktoré vychádzajú. A ak tam je aj emočné podkutie, tak to do nekonečna budete tvoriť a budete to vo svojom svete stále vidieť. Tak vám želám, aby ste v tom celom zostali bdelí, plne spojení so svojimi vlastnými vnútornými pocitmi, intuíciou a nácitení na seba, že čo je vaša pravda. A čím menej balastu v mysli, zvonka, súdov, hodnotení, príbehov, tým viac vášho skutočného života. Tým viacej vašej pravdy, tým viacej vášho napojenia na čokoľvek, po čom túžite, s čím sa túžite spojiť. A to je pravdepodobne aj tak láska. Tak nahrajte mi, alebo mi napíšte odkaz, že čo s vami robí teraz táto hlasovka, alebo čo ste si v nej navnímali. Potrebovala som to iba povedať a teším sa na ďalšie spoločné hlasovky a odkazy a zdieľania. A znova iba to zakončím. Každý má pravdu. Každý z vás, každý z nás má pravdu.